Ein Top T der Fans. Jedenáct. Trinásť. Sektor číslo 13. Ahojte. Ahojte. Vítame vás pri sledovaní ďalšieho dielu z produkcie Method Feeder Fans a dnes aj Carp Care. Nachádzame sa na brehu Zelenej vody, kde o pár minút odštartuje pretek Freestyle Cup, na ktorom sa teda zúčastňujem spolu s kolegom Miškom. Zajtra sa k nám pridá aj kolega z týmu Lukáš. Dnes teda to bude trošku dlhší film. Verím, že sa vám bude páčiť, že sa na brehu ocitne veľa, veľa rýb a postupne vám ukážeme, ako chytáme, na čo chytáme, ako to tu máme usporiadané, rozložené. Čaká nás 48 hodín lovu. Ja teda to budem skúšať na Method Feeder a Miško klasicky na kaprárinu. Pod háčikom sa ocitnú postupne rôzne naše produkty a na konci si to celé vyhodnotíme, že na čo sa nám darilo úplne najviac. Tak nám držte palce a sledujte tento film až do konca. Miško, chceš niečo povedať? No len toľko, že som zvolil kaprové udice a vyskúšam HMVčka a popky. A v podstate s našimi peletkami do PVAčky. Uvidíme, ak to bude zatraktívňovať, ako ryba bude reagovať. No a snáď sa nám podarí niečo uloviť, však uvidíme. Som tu prvýkrát tu budem chytať, tak vôbec netuším, čo máme pred sebou. Teda viem, vodu. Že už je tam lavica, ale je to určite náročné miesto, takže skúsime niečo z tohto miesta vydolovať a snáď sa nám niečo podarí. Držte palce. Tak, poďme do nich. Na prvú rybu sme museli čakať 3 hodiny. Žiadny obor, ale bodovaný, krásny, vysoký. Ryba s obrovským potenciálom. Tu sedia trošku, komentujú, lebo nám závidia prvú rybu. Tak hlúpe komentáre, ale my sa z nej veľmi tešíme. Super. Večer nás prišiel pozrieť takýto kapitálny lieň. Jedna z najkrajších rýb, to už som spomínal. A urobil mi veľkú radosť. Žiaľ, táto ryba nie je bodovaná, ale je naozaj krásny. Rýchlo ho pustíme naspäť. Tak je niečo po polnoci, konečne prvá väčšia ryba, zobol si mušlové HNVčko, nie sa čomu čudovať, stačí sa pozrieť popod nohy,
podbreh, je to tu sama mušla, samé korítko. A tak táto gulička bola pre mňa jasnou voľbou na noc. Takýto parádny lisec. Ma trochu aj potrápil, ale so šťastným koncom. Čakáme na rozhodcov, nech nám ho zapíšu, zmerajú a nech pláva ďalej naspäť domov. Tak dobré ránko zo zelenej vody, kolega ešte dospáva rušnú noc. V noci sme pochytali množstvo nebodovaných rýb, veľa pleskáčov, podaril sa aj krásny lieň. Ja som si vychutnal nočný súboj s 80 cm pupkatým liscom. Kolega tiež chytil jednu bodovanú rybu, ktorá tu čaká na odmeranie v saku. Takže veľa sme toho nenaspali, ale veľké nádeje vkladáme do dnešného dňa a ja teda najmä do rána, pretože viem, že rána zvyknú byť na zelenej vode veľmi akčné a aktívne. Uvidíme, ako tomu bude dnes, teda počas pretekov, keď je vo vode veľa prútov a veľa montáží. Dnes sa má trošku zmeniť počasie, okolo obeda by malo sprchnúť. Aktuálne sme na 4. mieste. Uvidíme, ako karty zamiešajú ďalšie ranné merania. A teda pomaličky zisťujeme a prichádzame na chuť rybám. Zatiaľ mi všetky ryby prišli na príchuť kríl. A teda ten jeden veľký lisec zobral HRVčko mušlu, ako ste už mohli počuť v predchádzajúcom vstupe. Tak ideme sa najesť. Kolegovia z vedľajšieho tímu nám spravili kávičku, tak sa trošku posilníme a ideme skúsiť chytiť ďalšie bodované ryby. Tak dneska ráno sme stratili krajšiu rybu, ale ale chytili sme, že by piplo. Chytili sme ďalšiu. Chytili sme ďalšiu.
Je tu Lukáš, ktorý nás natáča, ten ma teraz strieda. Dúfam, že priniesie trošku viacej šťastia a my sa opäť vidíme večer a chalanom budem... A my ideme makať, ty ideš oddychovať. Ja idem oddychovať a vy choďte makať a držím vám palce. Ahojte. Tak, rybka sa nám rozbieha. Chytáme takéto menšie kapríky alebo bodované, čo je super. Aktuálne sme na piatom mieste, ale v saku máme už dve ryby, toto je tretia. Tak dúfam, že som to nezakrikol. Ideme rýchle odchytávať. Presne takéto ryby som potreboval dostať na lovné miesto. Nechcem strácať čas s veľkými rybami, ale chcem rýchle zdolávať takéto bodované ryby. Tak super, poďme do nich. Máme rybku. Nie, že by sme doteraz nemali, ale po sérii bleskáčov vyzerá opäť na krajšieho kapra. Dá sa to, dúfam. Záber to bol pekný. Opatrné zdolávanie, ale sú to preteky, človek nechce spraviť chybu. Myslím, že ďalšie body sú v podberáku. Tak ďalšia rybka je zasakovaná. Poďme si teda pozrieť, ako to mám dnes naviazané. Používam dnes rebrové 25 gramové krmitko, keďže chytám na šnúry, ktoré mám na celonávine, na navijákoch, tak do celej zostavy som takto vložil powergumu, aby som ryby nevyrezával. A toto je to, čo sa im dnes páči. Prvá vrstva pellet mixu, druhá vrstva method mixu krill, oranžová 7 mm popka a na vrchu method gel. No a montáž číslo 2 úplne rovnaká, akurát nástraha je 12 duo krill. A keďže ryba je úplne letargická a stojí, celé to takto posilním gelom, čo sa mi zatiaľ osvedčilo, a nahodím to čo najďalej. Môžeš povedať, že ťaháš ďalšiu rybu. Áno, môžem povedať, že ťahám ďalšiu rybu. A musím sa s ňu zmestiť do sektoru a pomedzi prúty a vymotať ju z prekážok a už je tu na hladine dobre.
Ešte, že neprší. Čo sa dá robiť? Áno, bojujeme, sú to preteky. Ďalšie vodíky, dúfam teda, ale asi áno. Tak aj po búrke, ako prišla, tak aj odišla. Nám pribudli ďalšie body. Z hladiny zmizol ten biely vrbový kvet. A čo to urobí s rybami? To sa dozviete, ak nás dopozeráte až do konca. Miško, obrujem ti. 20 goličiek každé 3 hodiny. Vidíš to? Momentálne máme v saku 6 rýb a čakáme na rozhodcov a veríme, že zamiešame poradie. Tak a máme tu večer. Ponožky som sa snažil obuť si od 3. Naozaj rušné popoludne. Ťahal som rybu za rybou. Ryba brala prakticky na náhod. Niekedy stačilo počkať 5-10 minút, inokedy mi sama došponovala šnúru. Hneď ako som položil prúd do stojanov. Aktuálne sme na druhom mieste, ale máme ešte 2 ryby v saku, ktoré rozhodcovia nemerali. Bude to naozaj veľmi tesné, veľmi zaujímavé a ideme bojovať celú noc. Tak priatelia, dobré ráno zo zelenej vody. Je nedeľa, máme za sebou druhú noc a ja mám dôvod na úsmev, pretože sme aktuálne na prvom mieste. To máme ešte 3 ryby v saku, ktoré nám rozhodcovia zatiaľ nemerali. Avšak nevieme, ako sú na tom iné týmy. Predbiehame sa najmä s týmom číslo 10, kedy raz sme prví my, raz sú prví oni. Ale v noci Miško super zachytal a dobehol zameškané. On si to tak nejak nechával asi na poslednú chvíľu, aby sme boli trošku v napätí a vytvoril nám pohodlný náskok, verím teda tomu. Teraz to dospáva v bivaku, no a denné chytanie je teda na mne. Dnes sa už podaril prvý ranný kaprík, ktorý verím, že tiež nám svojimi centimetrami zabezpečí náskok oproti teda kolegom na mieste číslo 10. V noci sme chytili 2 väčšie ryby. Jedného kapra, ktorý mal cez 80 cm a druhého, ktorý nebude mať k tomu ďaleko, ale toho sme zatiaľ teda ešte nemerali a máme ho v saku pod rybárskym stojanom. Ja teda v skrátke skúsim povedať 3 veci, ktoré
mi svojím spôsobom veľmi uľahčili túto rybačku. Keďže tento pretek je freestyle, ja som sa ho rozhodol odchytať na Method Feeder a aj ho dochytám na Method Feeder. Iné prúty tu ani nemám. Obrovským pomocníkom pre mňa boli signalizátory záberu. Nech si hovorí, kto chce, čo chce. Bez nich by som to len ťažko zvládol. Predsa len som len človek. Potreboval som si aspoň na hodinku v noci zdriemnuť alebo si vykonať isté potreby a na pár minút sa od lovného miesta vzdialiť alebo si pripraviť na dvesce či najesť sa. Proste čokoľvek, ak som sa potreboval vzdialiť na dohľad od prútov, mi veľmi pohodlne hlásil odposluch a signalizátory zvládli aj dve búrky. Bez problémov fungujú ďalej a boli teda naozaj veľkou oporou tohto preteku. Ďalšou nespornou oporou, na ktorú som sa mohol oprieť, bola novinka, nová šnúrka, ktorú sme v týchto dňoch uviedli do predaja a tá mi zabezpečila to, že som ani o jednu rybu neprišiel, napriek tomu, že miesto, ktoré sme si vylosovali, je plné ostrých rán, mušlí a korítok, a teda podržala ma aj v naozaj ťažkých situáciách, kedy som sa musel do rýb trošku silnejšie oprieť a potreboval som ich vymanévrovať medzi susedami a našimi prútmi. No a treťou novinkou, na ktorú som najviac hrdý a o ktorej som zatiaľ ešte nehovoril v žiadnom videu ani príspevku na sociálnej sieti, je toto. Tento produkt je to prvé ekologické železobetónové nasiakavé magnetické certifikované Method Feederové krmítko na rybárskom trhu. Som právom hrdý na tento produkt a dôkazom toho je, že aj malá slovenská firma dokáže priniesť na svetový rybársky trh výrobok, ktorý je unikátny. Táto myšlienka vznikla ešte niekedy minulý rok a v spolupráci s taktiež slovenskou firmou EcoSinkers, ktorá do tohto projektu vložila svoje dlhoročné skúsenosti, vznikli teda takéto krmítka. Toto je verzia long distance s dlhou trubičkou, s ktorou sa ľahšie hádže na väčšie vzdialenosti. A toto je klasická verzia, akú poznáte aj pri používaní podobných typov, avšak olovených krmítok. Najväčšou výhodou tohto krmítka, okrem teda toho, že je ekologické a nezaťažuje životné prostredie, je nasiakavosť materiálu, z ktorého je vyrobené. Ja som časť preteku odchytal na klasické rebrové krmítka, keď ryba dobre spolupracovala a potrebovala väčšiu dávku krmenia, tak toto krmítko bolo naozaj skvelým pomocníkom. Avšak boli fázy, kedy sa rybám veľmi nechcelo a vtedy som práve využil vlastnosti tohto krmítka, ktoré som si nadipoval, či už to bol spray, dropper, fluobooster alebo čokoľvek tekuté. Krmítko túto tekutinu absorbovalo a postupne ju potom uvoľňovalo z lovného miesta a dokázalo mi takéto miesto potom produkovať ryby, aj keď naozaj celý breh bol takmer bez záberu. Ja som stále ťahal ryby a bolo to pre ne veľmi zaujímavé a atraktívne. Do tohto krmítka nevojde nejak také veľké množstvo krmiva ako do rebrového, ale naozaj tá výhoda je tá nasiakavosť, kedy aj
potom, ako ryby vyzbierajú posledné zrnko krmenia, krmitko svojou atraktívnou vôňou stále láka ryby k záberu. Dodám už len toľko, že tieto krmitka sa dodávajú na rybársky trh v dvoch gramážiach, v gramáži 40 a 60 gramov. A ja som rád, že som ich dnes mohol mať a mám pri vode, pretože verím, že veľká časť úspechu je aj v tomto krmitku. Jednu potečku s tým, necháme sa. Veľké miesto vyhráva SK Masters 14 rík 770 bodov. Druhé miesto Method Peter Fans 19 rík 1083 bodov. Prvé miesto získava Fete Zapaty 21 rýb 1115 bodov. Tak máme to za sebou, ak ste to vydržali pozerať až sem a ste teda zvedaví, ako sme dopadli, tak sa to za chvíľočku dozviete. Poslednú rybu sme mali dnes ráno o 4. Miško. O 4. bola posledná ryba. Potom sa rozfúkal silný vietor, ktorý fúkal celý čas na nás a vlastne až do ukončenia preteku sme nespravili absolútne žiadnu rybu. Čo znamenalo, že sme ani nespravili prvé miesto, ale máme miesto druhé, čo je perfektný výsledok. Ja som spokojný, verím, že aj Miško. Chytili sme 19 bodovaných rýb, od toho prvého miesta nás delilo 32 cm, takže naozaj jedna bodovaná ryba. Napriek tomu ja sa z tohto výsledku veľmi teším. Ja rovnako, lebo som tu prvýkrát a sám si hovoril, že miesto, ktoré sme si vylosovali, nepatrí medzi to najlukratívnejšie, čo na tejto určite, vode. Určite nepatrí medzi najlepšie. Netvrdím ani, že medzi najhoršie. Je to také niečo medzi, ale tými, ktoré chytali po ľavej alebo po pravej strane, sa umiestnili niekde okolo, teraz nechcem klamať, okolo 10. miesta, plus minus. A teda my sme to vyťahli na tú dvojku, čo je super výsledok. A noci nás prišli pozrieť konečne väčšie ryby. Áno. Som sa zapojil aktívne, nebol som len do počtu. nie, určite to bolo fajn a mňa už strašne boli ruka aj z toľkého nahadzovania. A tak si ideme domov oddychnúť a vidíme sa. A ešte som chcel len povedať. Povedz niečo. Rád by som povedal, že sa veľmi tešíme priazni, ktorú nám prejavujete dennodenne. Aj za všetky komenty, aj za objednávky, ktoré chodia od vás aj z obchodov.
a radi by sme vám povedali jednu vec. Nečítajte hlúpe komentáre. Robte si svoje, chytajte na čo uznáte za vhodné a ono sa vám to mnohokrát potom vráti dobrom a tak ako nám jeden pán povedal, že naše krmivá, naša značka nie je hodná na preteky, tak sme sa tak zdravo nahnevali. Povedali sme si, že ideme si to teda vyskúšať, či nie je hodná. A myslím si, že druhé miesto s bojom do úplného konca o čelo, teda o prvé miesto, hovorí jasne svojou rečou, takže ako ešte raz vravím, no, ďakujeme za podporu a... A chytajte hlavne pre radosť. Tak. Nech vám to robí radosť. Tak, ahojte. Čaute.